Milí bratia a sestry, pri dnešnej slávnosti, pri ktorej ďakujeme za 900 rokov od prvej písomnej zmienky o obci Dubovany, dovolte mi, aby som medzi nami srdečne privítal monsignora Jana Pavčíra, generálneho vikára Trnavskej arcidiecézy, Pavla Šintála, riaditeľa arcibiskupského úradu, pána starostu, členov obecného zastupiteľstva, všetkých našich hostí i všetkých vás, bratia a sestry. Nech aj táto slávnostná svätá omša je prejavom našej vďaky Pánu Bohu za jeho dobrodenia.
Ďakujem ti za tvoje dobrodenia a prosíme ťa, chráň nás i naďalej od každého zla, aby sa ti stále slúžili s radostným srdcom, skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a ste Boží a kráľ je v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Budem sa rozpomínať na Pánovo zľutovanie, na slávne skutky Pána, na všetko, čo Pán pre nás urobil, na množstvo dobrodení domu Izraela, ktoré mu preukázal pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie. Veď povedal, je to predsa môj ľud, synovia, ktorí nesklamí, a stal sa ich záchrancom. Ani v jednom služení nezachránil ani posol, ani anjel, ale on sám. On sám ich svojej láske zhovilosti vykúpil, dvíhal ich a nosil po všetky dávne dni. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Ustavične vzdávam vďaky svojmu Bohu za vás, za tú Božiu milosť, ktorá vám bola daná v Kristu Ježišovi. Skrze Neho ste boli obohatení vo všetkom, v každej náuke a v každom poznaní. Svedectvo o Kristovi sa medzi vami upevnilo natoľko, že vám nechýba nejaký dar milosti. Môžete očakávať zjavenie Pána Ježiša Krista. On vás bude posilňovať až do konca. V deň zjavenia nášho Pána Ježiša Krista budete bez úhony. Boh je verný. On vás povolal do spoločenstva svojho Syna Ježiša Krista, nášho Pána. Počuli sme Božie slovo. Chcem ťa, Pane, oslavovať celým srdcom, že si mi
Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria vám. Lebo každý, kto prosí, dostane, a kto hľada, nájde, a kto klope, tomu otvoria. Alebo je medzi vami človek, ktorého by syn poprosil o chlieb a on by mu dal kameň? Alebo keby pýtal rybu, dal by mu hada? Keď teda vy, hoci ste zlí, viete dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dá váš Otec, ktorý je na nebesiach, dobré veci tým, čo ho prosia. Počuli sme slovo Pánovo.
z ktorých vyrastá ten pravý, zdravý, šťastný ľudský život. Kto si to veľmi múdro vyjadril týmito slovami: buď budú ľudia zachovávať Božie prikázania a evangelium, alebo sa budú musieť rozlúčiť so zdravým, šťastným, osobným, manželským, rodinným a spoločenským životom. Pamätajme, bratia a sestry, na jedno, že korene nášho života nie sú v nás samotných sme si život nedali. Život nám daroval Boh cez našich rodičov, Otče svätý Pavol v liste Rímanom: či žijeme, umierame, patríme Pánovi, sme Boží, naše korene sú v Bohu. A svätý Pavol nás učí, že si dáva každý pozor, ako buduje svoj život, lebo ten má iba jediný základ a tým je Ježiš Kristus. A preto každý žite dôstojne podľa svojho povolenia. Svätý Pavol chce, aby všetci ľudia poznali Božieho Syna Ježiša Krista a dozrievali vo svojom živote podľa jeho evanjelia, ktoré tvorí koreň nášho života. Stará Múdrosť hovorí, že stratiť korene je tá najnebezpečnejšia choroba ľudskej spoločnosti. Preto dnes nezabudujeme, že naše korene života, to je práve tá naša istota k Bohu, to je evanjelium Ježiša Krista, to je kresťanská viera, ktorá sprevádza náš národ cez stáročia. My dobre vieme z dejín, že kým väčšie národy zmizli z dejín sveta, práve kresťanská viera a mravnosť zachránili tento náš malý slovenský národ pred zánikom. Preto každý, kto by chcel vytrhnúť Ježiša Krista z našich srdc, siahá na korene nášho života. Najväčšia kríza, ktorú prežívame, nie je tá kríza hospodárska, finančná, o ktorej sa toľko hovorí, ale najväčšia kríza ľudstva je kríza ľudských srdc, z ktorých sa vytráca viera Ježiša Krista, viera v Boha. Dnes vidíme, ako ľudia sa veľa povážne zriekajú svojej viery, mnohí prestupujú Božie prikázania, niekedy sa nechávajú zlákať cudzími návodami, rozličnými poverami. Pretože tam, kde sa vytráca práva viera Boha, tam obyčajne začína kvitnúť povera, rozličné povery. Preto prioritou pontifikátu pápeža Benedikta XVI. Bolo práve priviesť ľudí k Bohu, k viere do Boha. Z tohto dôvodu 11. októbra v Lani otvoril osobitný rok viery. Tento pápež opäť opakovane hovoril o nových pokušeniach či hrozbách pre ľudí, menovite o anonymných kapitulách, ktoré sa usilujú zotročiť človeka. Patrí k ním násilie páchané teroristami, ktorí tvrdia, že konajú v Božom mene, ale v skutočnosti robia v mene falošných bohov. A takých je potrebné odmaskovať, ukázať ich pravú tvár. Patrí k ním aj patriarchové drogy, ktoré ako zúrivé štia vystierajú svoje ruky na celú zem, aby ju zničili. Patrí k ním manipulácia verejnej mienky médiami. Stokrát opakované tvrdenie, že manželstvo už nie je v živote to najdôležitejšie, že čistota to už nie je čnosť. Toto veľmi mnohých ľudí pomýli. Pápež Benedikt XVI súhlasí s talianským kardinálom Martinim, ktorý zomrel pred rokom, v tom, že cirkev je unavená blahobytom cirkev v Európe, v Amerike,
zastarala, naše chrámy sú veľké, reholtnoty prášne. Blahobyt ťaží, hovorí Benedikt XVI. Potrebujeme nájsť ľudí, ktorí sú slobodní a dokážu byť blízko iným. Tak ako bol biskup Romero v Strednej Amerike alebo Matka Terezia z Kalkány. Kardinál Martini vo svojom poslednom rozhovore citoval teológa Karola Rahnera, ktorý často používal obraz žeravého uhlia, ktoré sa skrýva pod popolom. A on v dnešnej cirkvi videl toľko popola na tom žeravom uhli, že to vyzerá, ako keby ten popol totálne udustil všetko živé a cirkev ako takú úplne zneschopnil. Ako je možné oslobodiť žeravé uhlíky spod popola a tak opäť skriesiť cirkev. Oheň lásky evanjeliu, pýta sa kardinál Martini. Najskôr musíme hľadať tie žeravé uhlíky, odpovedá. Tie nezištné osobnosti, ako bol kedysi milosrdný Samaritán, osobnosti so silnou vierou rímskeho stopníka, osobnosti, ktoré budú zapálené, tak ako bol Ján Krstiteľ, osobnosti verné, ako bola Mária Magdaléna, pretože viera je základom cirkvi. Len láska dokáže vyťaziť nad únavou, hovorí kardinál Martini. Na konci toho rozhovoru, ktorý poskytol ako posledný svoj rozhovor, vyznal tento veľký muž cirkvi takto: ja som už teraz starý, som chorý, závislý na pomoci iných. Ľudia v mojej blízkosti mi dávajú cítiť svoju lásku. Táto láska je oveľa silnejšia, než dôvera, ktorú vnímam v európskej cirkvi. Jedna otázka, ktorú mám aj pre teba, aj pre iných, je táto: pýtaj sa, čo môžeš ty sám spraviť pre cirkev. Túto otázku, ktoré sestry, si položme v dnešný slávny deň pre vašu obec, aj my samotní kresťania, katolíci, ktorí tu žijeme. Čo môžem ja sám osobne urobiť pre cirkev, pre dobré meno cirkvi, pre ohlasovanie evanjelia o svete. Cieľom tohto roku svätého Cyrila Metoda a roka viery je, aby sa kresťanská viera hlbšie zakorenila v našom srdcia našich detí, rodičov, manželov, rodín a celého nášho národa. Nezabúdajme na to, že koreňom kresťanského života viery je v prvom rade modlitba, účasť na sviatostiach, na svätej omši, vo vzájomnej úcte, znášaní premiene jeden druhého, vo vzájomnej milosrdnej láske. Toto je koreň kresťanského života viery. Viera to nie je niečo abstraktné. Viera sa stáva skutočnou vtedy, keď sa žije v tom konkrétnom živote, v rodine, doma, v tých medziľudských vzťahoch. Toto si máme uvedomiť v dnešný deň. Dajme si záležať na tom, aby sme aj my vstúpili do dejín ako tí, čo žijú z tých pravých koreňov života, z evanjelia. A toto najväčšie dedičstvo otcov, kresťanskú vieru, aby sme dokázali aj my odovzdávať aj našim potomkom. O toto prosme, bratia a sestry, pri dnešnej svätej omši, keď si pripomíname 900 rokov od prvej písomnej zmienky po vašej obci.
bratia a sestry, Boh ukazuje svoju hodnotu dobrodenia, prosíme preto za cirkev a za celý svet. Milosrdný Otče, Boh všetkej úteky, naplňaj svoju cirkev mnohými darmi svojej milosti, prosíme ťa, vyslíš nás. Sprevádzaj svoj ľud na ceste do nebeského kráľovstva, aby ťa za všetky tvoje dary chválil bez konca, prosíme ťa, vyslíš nás. Povzbuď všetkých ľudí vďačnosti za tvoje dobrodenia, prosíme ťa, vyslíš nás. Veď všetky národy pokoju a vzájomnej spolupráci, prosíme ťa, vyslíš nás. Daj hriešnikom radosť návratu do otcovského domu cirkvi, prosíme ťa, vyslíš nás. Príjmi od nás túto obetu svätej omše ako milú obetu chvály za tvoje dobrodenia, prosíme ťa, vyslíš nás. Ochraň všetkých bratov a sestry našej farnosti pred každým nešťastím a hriechom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože náš nebeský Otec, príjmi vďaky za všetky tvoje dobrodenia a zachovaj nás vo svojej láske, aby sme ti s radosťou slúžili tvojej cirkvi skrze Krista nášho Pána. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa mi vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Bože, dobrotivý Otče, Ty si poslal svojho Syna, aby nás oslobodil od večnej smrti a od každého zla. Príjmi obetu, ktorú Ti prinášame na poďakovanie za Tvoju pomoc v našich podujatiach skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože. Lebo hoci Ty nepotrebuješ našu oslavu, predsa prijímaš naše vďaky, pretože nás nesmierne miluješ. Naše chvály nepridávajú nič k Tvojej veľkosti, ale nám prispievajú k spáse skrze nášho Pána Ježíša Krista. Preto ťa spolu s anjelmi chválime a radosne vyznávame. Svätý Otče, právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježíša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ústavečne si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov.
Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zriadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Michalom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim ordovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásy. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zem, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa apoštolského administrátora Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy. Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udiel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc.
aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle i milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja. Hľadoránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažené tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, aby si vošiel do môjho strechu, ale povedz iba slovo a duša mi rozdaje.
brat požehná symboly obecné. Po požehnaní symbolov potom vyjdeme von z toho svätého Michala a posledne sochu svätého Michala. Bratia a sestry, z Božej dobrotivosti bol stvorený svet, v ktorom žijeme, veríme, že Boh drží ochranu nad mestami a obcami, ktorých sme sa narodili a ktoré zveľaďujeme. Prosme ho, aby jeho otcovská starostlivá láska a prírodnosť Michala stále dávala tomto sídlu pokoj, radosť a vieru v to, že je obyvateľov nikdy neprestáva milovať a posilňovať. Modlíme sa. Bože, mocný vládca, všemohúci Pane, Boh riadiš celý svet. Prosíme ťa, národovanie svätého Michala, požehnaj všetkých obyvateľov tejto obce a jej vedúcich predstaviteľov, ktorí vo svojom úrade používajú tieto symboly, aby mali vždy na zreteli budovanie spoločného dobra, dávali svojim životom príklad láského spolunažívania, spravodlivého rozhodovania a riadení, a tak svedčili o Tvojej prítomnosti v ich srdciach skrze Krista nášho Pána. Sláviť obrad požehnania tejto novej sochy svätého Michala, ktorý bude vystavený na verejnú úctu veriacich. Týmto obradom velebíme predovšetkým Boha. Aby sme pochopili zmysel slávenia, treba sa nám vnútorne pripraviť, keď Matka Cirkev predkladá sochy svätých na verejnú úctu veriacich, veľmi má na zreteli, aby sme pri pohľade na sochy tých, čo verne nasledovali Krista, hľadali budúce mesto a zároveň sa poučili, akou cestou môžeme bezpečne prísť k dokonalému spojeniu s Kristom. Svätí sú totiž priatelia a spoludedičia Ježiša Krista, aj naši bratia a vynikajúci dobrodinci, ktorí nás milujú, sú s nami, starostlivo sa za nás prihovárajú a obdivuhodným spôsobom sú s nami spojení. Velebíme ťa, Pane, pretože Ty jediný si svätý, zmiloval si sa nad nami a poslal si na svet svojho Syna Ježiša Krista, pôvodcu a završiteľa každej svetosti. Ty si zoslal svoju rodiacu sa cirkev, tešiteľa Ducha Svätého, hlas, ktorý učí tajomstva svetosti, dých, ktorý dodáva silu a nežnosť, oheň, ktorý zapaluje srdcia veriacich láskou, božské semeno, ktoré plodí bohaté ovocie milosti. Teba teda, Pane, dnes oslavujeme, lebo darmi toho istého Ducha si obnovil, si obohatil svätého Michala na jeho uctievanie.
tvoji služobníci postarali o zhotovenie tejto sochy. Prosíme ťa, daj, aby sami kráčali v Pánových stopách, hľadili na príklad svätého Michala, tak dospeli k zrelosti muža k miere plného Kristovho veku. Nech zvestujú slovom i príkladom evanjelium a nech pre neváhajú dať aj život. Nech každodenne nesú Pánov kríž a pritom nech sa usilujú slúžiť bratom. Nech plnia povinnosti pozemskej vlasti a zároveň nech ju naplňajú Kristovým duchom a dvíhajú oči k nebeskému príbytku, kde ich Ty, Otče, príjmeš, aby kráľovali s Tvojím synom, lebo on s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Bratia a sestry, všetkým vám príjemne Pán Boh zaplať za účasť na tejto slávnosti. V prvom rade nášmu otcovi, generálnemu vikárovi, pánu riaditeľovi, pánu farárovi z Veselého, všetkým, ktorí ste sa postarali o slávnostný priebeh tejto svätej omše. Teraz na záver pán generálny vikár udelí požehnanie. Zaspievame hymnu. Pán s vami, i s duchom tvojim, skloňte sa na požehnanie. Boh sláva a plesanie svätých, ktorý vám dal na pomoc takým mocných rodovníkov, nech vás prevádza stálym požehnaním. Amen. I orodovanie nech vás oslobodí od každého zla, a ich príkladne vás poučí o svetom živote, aby ste vždy slúžili Bohu i bratom. Amen. Nech vám Boh dá milosť tešiť sa z tej vlasti, ktorej sa synovia cirkvi s radosťou spájajú, s občanmi neba vo večnom pokoji. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane s vami navždy. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu ďakujem.